Oslavy životných jubileí či svadby. Aj počas nich sa používajú ohňostroje, ktoré ozvláštňujú tieto výnimočné chvíle. Oslavujúcim sa to páči, ale možno susedom už menej. Ak chce niekto pripraviť takéto prekvapenie, musí podľa Banského zákona o povolenie požiadať mesto. V minulom roku sa mestská polícia v Handlovej zaoberala niekoľkými porušeniami všeobecne záväzného nariadenia, ktoré upravuje používanie pyrotechniky. Za vlaňajší rok sme zaregistrovali asi 7 takýchto odpalov pyrotechniky počas oslav narodenín. V dvoch prípadoch sa podarilo zistiť páchateľov a tých sme riešili. Nemali povolenie? Nemali povolenie. V súčasnosti je platné VZN z roku 2010, v ktorom je povolené používať pyrotechnické výrobky počas Silvestra, a to od 18. do 3. hodiny nasledujúceho dňa. My sme dostali niekoľko takých podnetov občanov, ktorí počas silvestrovskej zábavy na námestí Baníkov necítili sa bezpečne práve z toho dôvodu, že tá pyrotechnika sa používala dosť nekontrolovateľne a cítili teda ohrozenie zdravia počas oslav. Ako bude vyzerať nové všeobecne záväzné nariadenie mesta o používaní pyrotechniky, môžete ovplyvniť aj vy. Stačí, ak odpoviete na 4 otázky v ankete, ktorú mesto v tejto súvislosti pripravilo. Anketové lístky sú k dispozícii na mestskom úrade, mestskej polícii či v mestskej knižnici už od marca. Okrem toho sa dajú stiahnuť aj na webovej stránke mesta. Anketa bude ukončená v apríli. Mesto zverejní výsledky ankety v mestskom rozhlase, novinách či v regionálnej televízii. Výsledky, ktoré získame, dajú sa k dispozícii poslancom, pretože sa pripravuje všeobecné záväzné nariadenie, ktoré sa dostane do programu mestského zastupiteľstva v septembri. Bude mať pre nich odporúčací charakter a v podstate oni sa rozhodnú na základe svojho názoru aj názoru voličov z obvodov, ktoré zastupujú.